všetci sadnúť, bratia a sestry? Halelúja, môžeme sa utičiť už. Bratia a sestry, veríte, že Boh chce požehnať tento deň? Amen. Veríte, že Pán nám chce dať niečo dnes? Amen. Prečo sme tu dnes došli? Koho sme došli oslavovať? Koho? Poprosil by som tie diskusie, aby sme zastavili teraz. Lebo teraz je čas Pánov. Amen. Na diskusie sú iné miesta, ale cirkev je na to, aby sa chválil Pán. Amen. Tu sme nedošli diskutovať, ale tu sme prišli príjmať požehnanie živého Boha. Amen. Halelúja. Poďme sa postaviť cirkev teraz. Poďme sa postaviť a ideme chváliť živého Boha. A budeme ho vyvyšovať. Raz, dva, raz. Raz, dva, raz. Takže cirkev. Ešte raz vás prosím mene Ježíša Krista. Toto miesto nie je na diskusie, ale teraz je čas na modlitby. Amen. Zavrieme si oči cirkev a poprosme Pána, aby nás dnes posilnil a požehnal. Amen. Amen vám za vás, halleluja, amen vás za vás, kangeri. Zvidíme si svoje ruky a modlíme sa teraz. Ja ti ďakujem, nebeský Otče, za to, že nás vedieš v chvále, Pane, za to, že nás vedieš v pravde a za to, že nás vedieš v duchu, halleluja. Pane, ja ti ďakujem za túto cirkev, lebo Pane, Tvoje je veľké meno a v Tebe máme veľkú moc a slávu a v Tebe máme všetko, Pane, čo potrebujeme, halleluja. Ja vám tu teda ja a mám ganto, aká nás vedla. Poženaj túto cirkev, poženaj toto miesto, aby sa dnes oslavovala Tvoje sveté meno. A to nám Ježiš Kristus, čavole devlesko, čakaj na dekangeri, halleluja. Poďme oslavovať teraz, halleluja. A bratia, sestry, dnes nemusíte byť smutní, rozmýšľať, dnes vás tiež a radu, lebo v tebe žije Pán Pánov, Kráľ kráľov, Ježiš Kristus. Amen. Poďme sa tešiť cirkev. Amen, halleluja. Amen, bararate da canaleria. Amen, kangeri. A pessoas que estão na casa. Rasgamos tirar.
Pozri sa, moja rada, moja sestra. Dnes Pán je tu medzi nami, lebo Božie slovo hovorí, kde sa nachádzajú dvaja, alebo trámov menia, ja som medzi vami. Amen? A dnes Pán chce posilniť svoju cirkev. Amen? Kto verí v moc Božiu dnes? Kto verí v vás v moc Božiu? A kto z nás chce byť naplnený? Tak poďme teraz ešte jednou chválou, budeme chváliť Pána. Predtým, ako pôjdeme ďalej, haleluja. Poďme teraz, bratia a sestry, pomalšie jednou chválou ideme chváliť Pána. A poďme vyvyšovať cirkev v Kangeri. Zavrite oči, nepozeraj sa na nikoho dnes. Vidím, že veľa ľudí sa obzerá okolo seba. Koho sme došli hľadať? Koho sme došli hľadať dnes? Koho, povedz mi ty. Koho sme došli hľadať dnes? Tak hľadajme Ježiša v tejto chvále. A príjmaj sa. Zema káda svetosť v Kangeri. Tento problémy verdaj zvát. Paráda v Kangeri. Hallelujah,
Ja ďakujem Bohu za to, že môžeme vyvyšovať meno, ktoré je na všetky mená. Teraz naše deti, dvaja bratia budú mať službu dnes, ktorí budú vzadu s deťmi. A naše deti pôjdu teraz dozadu a budú pozerať biblické kreslené rozprávky. Amen? Nech aj oni sa učia niečo a budú pozerať biblické kreslené rozprávky. Ale poprosil by som jednu vec. Deti, poďte tu dopredu, môžete tu dnes dopredu, deti všetky. Povedzte, bratia, vzadu, čo ste. Budeme sa modliť za naše deti, aby boli vychovávané v duchu a v pravde podľa Biblii. Haleluja. Poďte dopredu, deti. Haleluja. Poďte dopredu, detičky. A menšia morale, poďte dopredu, deti. Je ich veľa. Haleluja. Ďakujem Bohu za to, že máme veľa detí tu na. Haleluja. Haleluja. Poďte, deti, poďte. Detičky. Haleluja. Haleluja. Sláva Bohu. Postavme sa celá cirkev. Zvidíme si ruky a poprosme nášho Pána Ježiša Krista, aby tieto deti, dotyk Boží, aby bol na nich, aby my rodičia, aby sme mali takú dostatočnú silu, kde budeme vychovávať naše deti podľa každej vôli Božej. Amen? Poďme sa modliť teraz. Ja ti ďakujem, Pane, za tieto deti, naše Pane, ktoré môžu navštevovať tento zbor, Pane, so svojimi rodičmi. Daj dnes, Pane, aby Tvoja ruka bola na týchto deťoch, Pane. A daj, aby rodičia, matky vychovávali tieto deti v každej, Pane, oblasti, ako sa patrí pred Tebou, Pane Bože nebeský. Ja ťa prosím, Pane, za tieto detičky, Pane, aby Tvoja láska, Tvoj pokoj, haleluja, ich viedol. Aby boli ochránení Tvojou mocou, Pane, Tvojimi anielmi, Pane. Aby mohli, Pane, vyrastať v Tebe, Ježiš Kristus. Aby mohli, Pane, ťa nasledovať vo svojich životoch. A povieme mene Krista celá cirkev. Amen, haleluja. Že deti môžete ísť dozadu. A deti budú teraz vyučované. Skrze tie rozprávky budú vidieť tie biblické, haleluja. Haleluja. Takže počkáme si na detičky. Haleluja. Haleluja. Predtým, ako pôjdeme ďalej do chvály, ešte som zabudol takisto privítať medzi nami nášho brata, ktorý došiel z Pitebora, brat Jožko, vďaka Bohu, že zavítal náš rodinkou dnes medzi nami. Haleluja. Takisto by som chcel dať ešte certifikáty, čo sme krstili minulý týždeň, lebo sme zabudli na dvoch ľudí. A je to Pavel Matula. Môžete to zobrať niekto. A Peter Kuru, mladší. Peter Kuru je tu. Alebo otec, alebo môžete to za ním. Halleluja. Potom by som poprosil, máme tu aj list o predstavených dieťaťa dnes. Poprosil by som otca Patrika Kudriho, keby si prevzal list o predstavených dieťaťa za svoje 3 deti. Ďakujem Bohu za to, že môžeme cíniť biblicky všetko. Amen. A takisto, počkaj, brat, som sa pomýlil. Ešte jedno tu máš, tie tvoje. A takisto aj tvoje sestre môžeš dať, tam je. Halleluja. Takže ja myslím, detičky pozerajú tam biblické rozprávky a teraz všetci budeme mať čas vyvyšovať srdcom Boha. Amen? A ešte máme jednu dobrú informáciu, bratia a sestry. Dnes som rozprával s jednou pani a ako vieme, potrebujeme väčšiu cirkev, lebo sa nám to rozmnožuje, ďaká Bohu. A vyzerá to všetko na dobrej ceste, že všetko bude asi dobre. Ale prosím vás, bratia a sestry, ostaňte v modlitbách za to, aby nám Pán požehnal toto. Aj miesto, aj všetko, aby nám dal Pán ako chcel. Amen? Lebo my vieme, že Boh, keď chce,
tak premiestni z ľavého rohu do pravého. My vieme, že keď sa Pán z hora položí dole a z dola hore. Amen? Lebo slúžime nebeskému Otcovi, ktorý je všemohúci. Amen? A za to vás prosím, bratia, ostávajte v modlitbách, aby tu v Lestri sa rozširovalo evanjelium Krista. A čo je naša voľa? Čo je vaša voľa? Vidieť ešte veľa ľudí spasených na tejto ceste. Amen? Aleluja. Poďme sa teraz postaviť a budeme ešte chváliť Pána. Aleluja. Poďte, bratia, budeme chváliť Pána. Bratia. Tak poďme chváliť Pána. Poďme uvyšovať. Amen, Pane, nás nezakladá. Amen, Pane, nás nezakladá. Zavri si svoje oči, nevnímaj nič. Nezvidí. Tvoje denia nezazdelá podľa biblických odpravov a ty sa sústred na Boha teraz. Teraz máme nikoho takú od toho Aleluja. Evangeli, spievaj so mnou živému Bohu teraz. Vyvyšuj so mnou, Evangeli. Zavolejte nás. Echamos de nuestro abrazo.
teraz robíme to, čo hovorí Biblia a to, čo chce Pán. A Božie slovo hovorí, aby sme dali Bohu to, čo je Pánové. Amen? Teraz učiníme zbierku. Ako vieme, trošku aj objasním o tejto zbierke. Táto zbierka nejde človekovi do vačku. Nie sú to peniaze človeka. Ale táto zbierka ide na prácu Božiu. Amen? Aj keď v tomto svete existujú ľudia, ktorí dokážu aj z Božej práce zobrať pre seba všelijaké užitky. Ale ja ich neodsudzujem dnes. Boh vie, o koho ide a kedy a ako o koho ide. Amen? Len chcem povedať, že tieto peniaze sú na prácu Božiu a na slávu Božiu dnes. Amen? Halleluja. Halleluja. Sláva Bohu. Halleluja. Halleluja. Sláva Bohu. Halleluja. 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 Poďme sa postaviť cirkev a poďakujeme Bohu za tieto peniaze, že páže na tejto cirkvi. Amen? Ja by som poprosil brata Mirka, keby došiel, Mirek Bendik, a pomodlil sa za túto zbierku dnes. Postavme sa cirkev a poďakujeme Bohu. Aleluja, Oče nebeský, Pane Ježiši, Duchu Svatý, na věky věku. Čest a slava Tobě patří, Oče nebeský, Pane Ježiši, Duchu Svatý. Já Ti děkuji, Oče nebeský, Pane Ježiši, Duchu Svatý, za tuto sběrku, za každého brata, za každou sestru, Oče nebeský, Pane Ježiši, Duchu Svatý. Že nám žehnáš, Oče nebeský, Pane Ježiši, Duchu Svatý. Že nás vedeš Duchem Svatým, Oče nebeský, Pane Ježiši. Prosím, Oče nebeský, Pane Ježiši, Duchu Svatý, požehnej tyto peníze na Tvé účely. A jak Ty si to přeješ, Oče nebeský, Pane Ježiši, Duchu Svatý, jak je vůle Tvá v nebi, tak i na zemi. Říkám o Ty, Tvé poslední jméno Tvé. Já Ti děkuji, Oče nebeský, Pane Ježiši, Duchu Svatý, za každého brata, za každou sestru. A Ti děkuji, Oče nebeský, Pane Ježiši, Duchu Svatý, celým svým srdcem, celým svým tělem, celým svým duší a celým svým životem, Ty, Oče nebeský, Pane Ježiši, Duchu Svatý, Bohu, děkuji. V jménu našeho Pána a Spasitele Ježíše Krista Nazareckého. Amen. Halleluja. Halleluja. Teraz budeme spievať jeden príbeh z Biblie. Je to pieseň o jednom príbehu z Biblie, keď dievčatko Talita zomrela, ale došiel k nej Ježiš a vtedy vstala. Halleluja. A Ježiš ju skriesil z mŕtvych Talitu. Amen. A o tomto hovorí aj tá pieseň Talita Kumi. Zavrieme si oči a chválime ho teraz. Cirkev, zavri si oči, nepozeraj na mňa. Počúvaj na slova, ktoré spievame, lebo sú z Biblie. Počúvaj, akú moc má Ježiš. Čudakána. Ande kde spívaš, pokrytý slov, a do chorób Jeruzalém zastianila se na svalé, aj mužťa verlas Lemule. Šúca te na florišu a šúžal, quizás llegará a super en nas, capenas quizás morir. Super ao Cristo, vou pegar. Super ao Jesus, se souber que vai unir. Arranca aquele final da cana. Da vida tu
Let's go.
Nespievame na to, aby sme ukazovali seba. Na to, že nespievame, aby sme ukazovali človekovi niečo. Ale dnes, keď spievame priamo živému Bohu. Amen. Lebo sám Ježiš povedal, budete sa modliť ku mne v pravde a v duchu. A takisto, keď mu spievame, aj v duchu ho vyvyšujeme a spievame. Amen. Ja myslím, že je čas teraz na Božie slovo. Dnešná zbierka, ešte chcem povedať, pred slovom bola 103 liber a 66 pencov. Ďaká Bohu za to. A myslím, že teraz má priestor náš brat pastor Jozef. Halleluja. Pred Božím slovom. Sláva Pánovi, amen. Sme radi, že sme tu, bratia a sestry. Ďaká Bohu za to, halleluja. Poďte, bratia a sestry, ostaneme tak, ako sme a skloňme naše hlavy a poprosme Boha, aby dnes zostúpil jeho duch, ktorý už je medzi nami, aby činil tak, ako on chce. Aby dnes to slovo, ktoré zaznie, môj brat a sestra, aby niečo robilo v tvojom a v mojom živote, lebo toto slovo nie je slovo človeka, ale živého Boha, amen. Preto skloň svoju hlavu, môj brat a sestra, a spoločne so mnou sa pomodli o toto slovo, halleluja. Sláva Jezus. Ďakujem ti, Bože môj Pane, za tento deň, Ježiš Kristus. Ďakujem ti, môj Pane, že tu môžem stáť, môj Pane, ako tvoj služobník, môj Pane, a hovoriť, môj Pane, čo je tvoja vôľa, Ježiš Kristus. Ja ťa prosím, môj Pane, o každú jednu sestru, môj Pane, a brata, o každé dieťa, môj Pane, aby tvoj duch Boží pracoval, môj Pane, podľa svojej vôle, môj Pane, aby otváral zmysly, môj Pane, tak ako chce on, môj Pane. Lebo tu poslali na to, môj Pane, aby nás učil, môj Pane, aby nás viedol, môj Pane, aby nás naplňoval, môj Pane, aby nás učil tak, ako chce on, môj Pane. Ja ťa dnes prosím, môj Pane, za toto slovo, môj Pane. Aby si ho pomazal, môj Pane, dnes, halleluja. Aby si pomohol mne dnes, môj Pane. Aby si položil svoje sväté ruky na mňa, môj Pane. Aby som mal, môj Pane, tú moc, môj Pane, kázať v tvojom mene, Ježiš Kristus. Amen, halleluja. Dáme jeden pokles nášho Pána Ježiša Krista. Lebo jemu ide sláva a čest na veky vekov, halleluja. Viete, bratia a sestry, Pán mi ukázal dnes pár veršov pre túto cirkev. Lebo predtým, môj brat a sestra, keď idem niekde kázať, či je to v Birminghame Coventry, alebo tu na, vždy Boh ukáže to, čo chce pre svoju cirkev. Ukáže len to, čo potrebuje cirkev. Amen? Keď máš pri sebe Božie slovo, môj brat a sestra, otvor si so mnou Židom 10. kapitola. Židom 10. kapitola. Pozrieme sa, bratia a sestry, do veršu 35 až 38. až 38. Počúvame teda, čo hovorí Božie slovo, môj brat a sestra. Tedy neodhoďte svojej smelej dôvery, ktorá má veľkú odplatu. Lebo vám je trpezlivosť treba, aby ste ti, keď vykonáte voľu Božiu, odniesli zasľúbenie. Lebo ešte málo, maličko, a ten deň, ktorý má prísť, príde. A nebude meškať. A spravedlivý bude žiť z viery, a keby sa utiahol, nemá v ňom zaľúbi moja duša. Môj brat a sestra, ten, kto má Ducha Božieho dnes, ten,
kto má Ducha Božieho na tomto mieste dnes, vie presne, čo hovoria tieto slova. Tu hovorí Božie slovo nám jednu vec, že aby sme neodhodili, aby sme neodhodili tú myseľ, aby sme neodhodili dôveru Boha, ktorá má veľkú odplatu jeden deň. Ktorý z vás verí Ježíša Krista? Každý zvihne teraz ruku. Amen. Každý z vás. Ale viete, čo to je viera? Viera je to, že dôveruješ niekomu, že veríš niekomu, že veríš tomu Ježíšovi Kristovi. Nie iba slovom, ale aj srdcom. To je tá dôvera, ktorú musíš mať až do konca toho dňa, ktorý má prísť.